Veterán svetového roku a bývalý spevák Accept Udo Dirk Schneider so svojou kapelou UDO príde predstaviť svoj nový album Steel Hammer do Bratislavy a Banskej Bystrice. Príďte si vypočuť prierez jeho hviezdnych UDO a výber toho najlepšieho od Accept 8. februára do Bratislavy v Majestic Music Clube alebo do Ministry v Banskej Bystrici 9. februára. Metal Heart v Bratislave a Banskej Bystrici 8. a 9. februára.